La academia se encuentra ubicada en una posición geográfica privilegiada en el centro de Europa. Esto facilita el traslado de los jugadores a diferentes puntos del continente en lapsos muy cortos de tiempo, permitiendo así el ahorro no solo en tiempos de viajes, sino además en el aspecto económico, el cual es muy importante, sobre todo en etapas de proyección. Esta plataforma favorece enormemente a jugadores y delegaciones deportivas provenientes de otros continentes. Les permite planificar con más tiempo y cumplir sus procesos competitivos con mayor efectividad. Snažíme sa ponúknuť kvalitu vo všetkých aspektoch, to znamená, ponúkame skvelé zázemie, ponúkame skvelý trénerský tím na čele so šéf-trénerom Vladimírom Plateníkom a kondičným trénerom Marošom Molnárom a v neposlednom rade ponúkame skvelý sparing, to znamená, je tu množstvo kvalitných hráčov všetkých vekových kategórií. Empire Tennis Academy taktiež organizuje 8 medzinárodných turnajov, kde naši hráči akadémie samozrejme dostávajú šancu sa týchto turnajov zúčastniť a získať skvelé skúsenosti. Máme veľmi dobrý tím trénerov, kondičných trénerov, manažerov, ktorí sú natoľko skúsení, aby vedeli pomáhať špičkovým tenistom v príprave a v organizácii ich tréningového procesu aj turnajového procesu. A samozrejme nespočetné množstvo výborných hráčov, ktorí už teraz v našej akadémii Empire trénujú a sa pripravujú. Z tých najlepších hráčov, ktorých máme, je samozrejme Daria Kasatkina, Elina Svitolina momentálne, Anna Blinková, to sú všetko špičkové hráčky. Čo sa týka Darie Kasatkiny a jej postupu o vyše 300 miest, je samozrejme niečo, čo sa mi ešte nepodarilo so žiadnou hráčkou. Celý klub a celá akadémia s tým žijeme. Z mužských kategórií máme tu na Andreja Martina, Hansa Podlipníka a Igora Zelenaja. Samozrejme nášho juniora Artema Dubrivného, ktorý profituje z týchto sparingov. It's an amazing thing for me, and I'm really happy to come back here, and it's gonna be a good platform for me, and hopefully it will bring me a lot of luck, and the courts are great here, so I'm looking forward to practice and improve my game. Do Trnavy sme prišli na to, aby sme skvalitnili tréningový proces jednotlivých hráčov a vylepšili spoluprácu medzi kondičným trénerom a tenisovým trénerom. Celý proces začíname s tým, že na začiatku každého roku sa začína testovanie jednotlivých hráčov, kde sa testujú, okrem fyzických schopností sa testuje aj posturálna analýza. Na základe získaných výsledkov sa pripravujú potom konkrétne programy pre jednotlivých hráčov, tak aby boli šité čo najlepšie na mieru. Jeden z mojich hlavných motivov ísť do tohto projektu bolo to, že na základe kvalitného zázemia má táto tenisová akadémia možnosť stať sa jednou z najlepších tenisových akadémií možno strednej alebo východnej Európy. Chceme sa vyhýbať masovému záujmu alebo tej komerčnej stránke a chceli by sme si udržať level toho profesionálneho tenisu a individuálneho prístupu.